Ahoj, cirkev, opäť vás pozdravujem a veľmi sa teším z toho, že môžeme byť tu na tomto mieste spolu a že budeme môcť opäť zažívať obecenstvo a spoločenstvo. A veľmi sa teším z toho, že dneska je nedeľa a s ňou sú tu aj nedeľné bohoslužby, kedy môžeme uctievať spolu nášho Pána. A tak ja žehnám každému jednému z vás, aby sme aj teraz vedeli tak položiť všetky veci bokom a aby sme sa vedeli plne sústrediť na to, čo má Pán pre nás dneska pripravené. A tak túžim, aby sme naozaj mohli vstupovať aj do tohto času s chválou na perách, aby sme mohli vstupovať s tým, že my chceme niečo priniesť nášemu Pánovi. Že dneska to nebude opäť iba o tom, že si sadneme pred monitory, pred obrazovky, ale že to bude o tom, že aj my chceme priniesť z našich domovov, z našich obývačiek chválu nášmu Pánovi. Chceme ho vyvyšovať a chceme ho chváliť a sláviť za to, aký je mocný a ako koná v našich životoch. A verím tomu, že máme za sebou požehnaný týždeň a prajem vám požehnaný čas aj teraz v takomto virtuálnom obecenstve s našou duchovnou rodinou, ale hlavne požehnaný čas v osobnom obecenstve s našim spasiteľom Ježišom Kristom. A nech si už riešil počas tohto týždňa čokoľvek, akékoľvek starosti, zlož to aj dnes pod kríž. Zlož to, aby to nebolo niečo, čo ťa ťaží, k tomu nás Kristus vyzýva, aby sme mu to zložili a aby sme mohli byť tak odľahčení od toho bremena a skladať to nemáme len v nedeľu, ale vyzývam ťa k tomu, aby si to skladal každý deň svojmu Pánovi pod kríž, na ktorom on zomrel za naše choroby, za naše trápenia, zomrel za všetko, čím prechádzame vo svojom živote a on to zobral na seba, aby nám uľahčil to bremeno. A tak sa teším z toho, že aj toto má Pán pripravené aj dnes pre teba, že budeš môcť pociťovať také odbremenenie, odľahčenie a opäť si to pripomenúť, opäť si pripomínať a vstupovať do hĺbok pravdy Božieho slova. A svätý, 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 Hospodin zástupov, ktorý je a ktorý bol a ktorý príde. Toto sú slová, ktoré neustále zaznievajú v nebi aj teraz a teším sa z toho, že aj my sa budeme môcť zapájať alebo pripájať spolu k tomuto nespočetnému davu anielov, ktorí vyvyšujú a neustále oslavujú nášho Hospodina. Verím tomu, že aj vy prežívate a ste naladení na očakávanie. A nie len také očakávanie, ale očakávanie Veľkej noci, ktorá sa aktuálne blíži. A ja by som ťa chcel pozvať k tomu, aby si nemíňal svoju pozornosť na očakávanie ukončenia pandémie, ale plne upriam svoju pozornosť na maják viery a na svetlo nádeje počas tej búrky, pandemickej búrky, aby si došiel k prístavu, kde je bezpečie, kde je bezpečná zóna odpočinutia. My sme ešte neskončili druhú vlnu a vo svete sa hovorí už o tretej vlne pandémie. A možno sa cítiš podobne ako učeníci, keď sa sami preplavovali cez Genezarecké jazero a do toho prišla búrka. A boli prestrašení, keď sa na nich valila vlna jedna za druhou a oni nevedeli, čo majú robiť, lebo strácali kontrolu. Strácali kontrolu nad loďou, v ktorej sa plavili. A do toho
prichádza Ježiš, ktorého sa možno ešte viacej prelakli. A ja si uvedomujem takú paralelu tohoto obrazu aj s tým možno, čo dneska zažívame alebo v týchto dňoch a mesiacoch zažívame, že takéto vlny majú tendenciu odvádzať našu pozornosť od nášho spasiteľa a odvádzajú pozornosť na búrku, ktorá sa deje okolo nás a ktorej možno nevidno koniec. A možno sa nám vymykajú veci spod kontroly, možno strácame kontrolu nad vecami, ktoré sú okolo nás. A na to prichádza Ježiš a volá učeníkov a hovorí im: vzmužte sa, nebojte sa, ja som. A keď pohrozí búrke, búrka sa utíši. A tak ja verím tomu, že aj Kristus volá aj na teba. Dnes volá: veď ja, neboj sa, lebo ja som s tebou. Chcem ťa dnes povzbudiť, chcem, aby si kráčal so mnou. Poď, podávam ti pomocnú ruku. Ja som tu, neboj sa, som tvoj spasiteľ, ktorý má kontrolu nad tým, nad čím ty už nemáš kontrolu. A tak dôveruj svojmu pánovi, poď do obecenstva spolu s nami a vyvyšuj ho za to, aký je úžasný. A príjmame vierou to, čo on má pripravené pre nás. Kráčajme a vierou, nie videním. Budem sa ešte modliť. Drahý Oče, ďakujem ti za to, že ty nežiješ v chrámoch postavených rukami, že ty žiješ v nás a prebývaš svojim Duchom Svätým, ktorý žije nás, ktorý nás obživuje, ktorý nás potešuje, ktorý nás pozdvihuje, keď my padáme, keď sa cítime slabí. Drahý Oče, ďakujeme ti za to, že u teba môžeme mať zdroj nádeje, zdroj radosti, zdroj života. A tak túžime to zažívať, Pane. Aj teraz, drahý Oče, ďakujeme ti za to, že ty máš pre každého jedného z nás pripravenú rému, to práve slovo, ktoré prehovorí do našich situácií, do našich životov. Pane, a tak túžime ním byť premieňaní na tvoj obraz, Hospodine, aby sme mohli žiť ako tvoja cirkev, to, čo ty si pre cirkev zasľúbil. A tak ťa chválime, Pane, za to, že ty si dobrý a že si milostivý. Tak ty buď vyvýšený. Amen. Amen. A teraz bude nasledovať besiedka. Miška opäť pokračuje v príbehu, takže pozývam všetky detičky, aby ste si posadali a budeme pokračovať v besiedke. Po besiedke bude nás viesť brat kazateľ Sergej chválami. Takže odovzdávam slovo. V minulej časti sme si rozprávali o tom, ako Linda uverila v Pána Ježiša a ako ho prijala do svojho srdca. Tábor sa pomaly blížil ku koncu. Bol už rozlúčkový večer. Do izby vošla Akima, ktorá bola prezlečená za zdravotnú sestru, pretože posledný rozlúčkový večer bol karneval. Akima, oslovila Linda, všimla si si, ako som sa za ten posledný týždeň zmenila? Akima rýchlo pochopila, čo má Linda na mysli. A nahnevane sa na ňu vyrútila. Ty zradkyňa, ty si zradila svoj národ aj moslimov. No napriek tomu ona videla, že Linda sa naozaj zmenila a videla, že Linda má radosť, ktorú Akima nemala. A vo svojom vnútri sa aj ona túžila zmeniť. Neskôr večer sa všetci stretli pri táboráku. Tí, ktorí chceli, sa prezliekli do rôznych kostýmov. Bola tam indiánska princezná, Bíla, pastier a dokonca aj zajačik. Bol to krásny večer, na ktorý všetci dlho spomínali. Potom neskôr sedeli všetci okolo táboráka a spievali rôzne táborové piesne. Linda sa pozerala na svoju kamarátku Akimu a vo svojom vnútri sa takto modlila. Pane Ježišu, prosím ťa, aby aj Akima mohla spoznať tú radosť, ktorú mám,
tú radosť z toho, že moje hriechy sú odpustené. Na druhý deň ráno už bol čas odchodu. Posledné hodiny ubehli veľmi rýchlo. A keď si dievčatá sadli do autobusu, aby cestovali domov, Akima chcela sedieť vedľa Lindy. A povedala jej: Linda, chcela by som ti niečo povedať. Včera večer som bola na teba veľmi nahnevaná. Ale keď sme sedeli pri táboráku, zrazu som cítila, ako by Pán Ježiš prišiel ku mne a povedal mi: Akima, dovol, aby som odstránil všetko, čo ti bráni, aby si ma prijala. A vtedy som sa rozhodla a prosila som ho, aby mi pomohol zbaviť sa všetkých mojich hriechov. Ach, teraz som taká šťastná a mám takú veľkú radosť. Linda bola naozaj úžasnutá. Práve v tej chvíli, keď sa ona modlila za svoju kamarátku Akimu, Akima poprosila Pána Ježiša, aby ju spasil a zachránil. Čoskoro prišli dievčatá domov na svoje sídlisko. Čakala na nich už celá rodina. Dokonca aj Hanna sa prišla pozrieť, ako sa vracajú z kresťanského tábora. A pohrdavo a zlomyselne povedala: Tak už sú tu tie naše dve kresťanky. Akima a Linda sa zastavili. Hanna ich vylakala. Ale Linda si spomenula na to, že Pán Boh je mocnejší než veštkyňa, a pozbierala všetku odvahu a prišla a povedala: Ahoj, Hanna. Áno, na tábore sme sa mali výborne, ale sme radi, že sme už znova doma. Prišla k Hanne a podala jej ruku. Hanna zostala prekvapená, nechápala, čo sa to stalo s Lindou. Vo vnútri doma Linda veľa rozprávala o tábore, o tom, čo tam jedli, ako sa hrali, o svojich nových priateľoch. Ale to najdôležitejšie si nechala na neskôr, na nejakú vhodnú príležitosť. Keď ju nasledujúce ráno otec uvidel, ako číta Bibliu, povedal: Tak je to teda pravda, že ťa prinútili v tábore, aby si sa stala kresťankou? Ale otecko, nikto ma k ničomu neprinútil, ani ma nikto nenútil nič robiť. Ty si mi stále hovoril, že kresťania môžu byť iba Francúzi. Ale na tomto tábore moja vedúca bola z Alžírska a bola tam aj Číňanka a dokonca Angličanka. No ani oni ma neprinútili a nenútili stať sa kresťankou. Tak kto teda? Tak to nebolo, ocko. Prečítala som si v Biblii tú pravdu o tom, že potrebujem odpustenie hriechov. A moja vedúca Fatima mi to pomohla pochopiť. Potom som sa modlila a prosila som Pána Ježiša o odpustenie a o to, aby vstúpil do môjho srdca. A on je teraz môjim spasiteľom. Nebolo to naposledy, čo sa Linda rozprávala so svojím otcom o Pánovi Ježišovi. Lindin otec niekoľkokrát navštívil aj pani z klubu a jej manžela a tiež sa s nimi rozprával o viere v Pána Ježiša. Linda sa často modlila za svoju rodinu, aby im Pán Boh pomohol pochopiť, že potrebujú jeho odpustenie a že potrebujú Pána Ježiša ako svojho spasiteľa. Rodina tiež videla, že Linda sa zmenila, že jej život je iný, než bol predtým. Už bola celkom iná, než to neposlušné dievča, ktoré spálilo koláč a zničilo si šaty. Linda si pamätala aj na to, čo sa učili na tábore, a každý deň trávila čas s Bohom v modlitbe a čítala si Bibliu. A každý deň ho spoznala viac a viac. A on jej dával silu žiť pre neho. A nad jej posteľou ešte mnoho rokov visel ten obľúbený papierik, obľúbený darček, ktorý dostal od svojej priateľky Akimy, so slovami: Ja, Pán, som ťa zavolal, zoberiem ťa za ruku a budem ťa ochraňovať. Budeme teraz spievať dve piesne, ako už aj Peťo spomínal a pozýval nás, aby sme mohli v piesniach ďakovať nášmu Bohu. Budeme spievať jednu pieseň, v angličtine možno ste ju počuli, O šťastný deň, O happy day. A tie slova sú, že O šťastný deň, keď Ježiš moje hriechy zmýl, že on učí ma modliť sa a bojovať. Lebo v modlitbe bojovať.
Takže pozývame vás, aj keď možno nepoznáte túto pieseň, ale verím, že aj počas tohto spievania sa naučíte alebo naučíme sa ju spolu spievať. Ahojte, tešíme sa, že môžeme byť aspoň takto spolu. Tak sa tam spieva, že urob nemožné veci pre nás, možné pre teba. A mne táto pesnička napadla, keď bol teraz v útorok deň postu a modlitieb za Slovensko, tak som si uvedomila, že my sa môžeme postiť, môžeme sa modliť, ale skutočnosť je taká, že nielen nad situáciou, ktorá je, ale my vlastne nevieme naozaj nič urobiť bez toho, že by nám Boh v tom nepomáhal. A je to napísané aj v Božom slove, že Ježiš povedal, že bez mňa nemôžete nič urobiť. A môžeme si cez túto pieseň uvedomiť to, že Bohu naozaj nič nie je nemožné, ale aj to, že sme úplne na ňom závislí a sme odkázaní na jeho moc, na jeho dobrotu a na jeho milosť, ktorú nám vie preukázať. Thank you.
veci pre nás, nemožné veci pre nás, možné pre teba. Všetko dajú, môžeš vykonať aj dnes. Viac než viem snívať, len tak dotknúť sa nás dnes a zjaviť svoju slávu. Urob nemožné veci pre nás, nemožné veci pre nás, možné pre teba. Urob nemožné veci pre nás, nemožné veci pre nás, možné pre teba. Ukáž, čo dokážeš ty, nič menej, nič viac, len to, čo dokážeš ty s tými, čo ti všetko dajú. Môžeš vykonať aj dnes, viac než viem snívať, len tak dotknúť sa nás dnes a zjaviť svoju slávu. Ukáž, čo dokážeš ty, nič menej, nič viac, len to, čo dokážeš ty s tými, čo ti všetko dajú. Môžeš vykonať aj dnes, viac než viem snívať, len tak dotknúť sa nás dnes a zjaviť svoju slávu. Nemožné veci pre nás, nemožné veci pre nás, možné pre teba. Urob nemožné veci pre nás, nemožné veci pre nás, možné pre teba. Čo dokážeš ty, nič menej, nič viac, len to, čo dokážeš ty s tými, čo ti všetko dajú. Môžeš vykonať aj dnes, viac než viem snívať, len tak dotknúť sa nás dnes a zjaviť svoju slávu. Tak naozaj verím, že toto je naše spoločné vyznanie, že chceme vidieť, že Boh bude konať veci, ktoré sú nemožné pre nás. A teraz bude nasledovať svedectvo.
svedectvo Sergej, náš kazateľ Sergej nahral niekoľko svedectiev s bratmi a sestrami v podstate. A teraz budeme vidieť jedno z tých svedectiev, aby sme videli, alebo trošička viacej sa aj dozvedeli o tom, že ako žijeme náš život počas pandémie. A tak by som poprosil, aby sme mohli teraz vidieť toto svedectvo a pieseň bude potom pokračovať. Ahoj Zuzi. Ahojte. Povedz nám prosím ťa, čo sú také tvoje najväčšie výzvy v súvislosti s pandemickou situáciou? Pomenovala by som dve výzvy, o ktorých si myslím, že sú v súčasnosti takou najväčšou výzvou môjho života. Jednou z nich je mať pokoj v tom, že sa nemôžem stretávať so svojou rodinou, priateľmi, blízkymi. Nemôžeme sa stretávať ako bratia a sestry v zbore, podať si ruku, usmiať sa na seba a proste vidieť sa tvárou v tvár a to, že vidieť, že sa tešíme, že vidíme jeden druhého. A tá druhá výzva, ktorá si myslím, že je v mojom živote tiež dôležitá, je Boží plán v mojom živote, plnenie Božieho plánu v mojom živote aj počas covidu. A chcela by som tak spomenúť kázeň brata Sergeja, ktorú mal pred niekoľkými týždňami, alebo možno sú je to už niekoľko mesiacov, kde hovoril o tom, že Pán Boh už vopred vedel, ešte pred našim narodením, že nás pošle na túto zem počas covidu a že má s nami svoj plán. A tento plán by som chcela s jeho pomocou splniť. Ďakujem. Čo vidíš také Božie pôsobenie alebo pomoc, prípadne veci, ktoré ťa Pán Boh naučil alebo učí v súvislosti s touto situáciou? Božie pôsobenie a pomoc zažívam v tom, že mi dáva trpezlivosť, dáva mi pokoj. A aj v tom, že ma učí v mojej samote spoliehať sa na Neho v každej situácii a dôverujem zasľúbeniam, ktoré nám zanechal aj mne ako jeho dieťaťu, že bude vždycky so mnou a nikdy ma neopustí. A dáva mi tú istotu, že v akejkoľvek situácii sa budem nachádzať, aj keď budem sama, som si istá, že Pán Boh ma vždy prevedie situáciou, do ktorej sa v podstate dostanem. A učí ma viac ako kedykoľvek predtým spoliehať sa nielen na to zasľúbenie, ktoré som teraz pred chvíľou spomenula, ale na všetky ostatné, ktoré sú zaznamenané v písme pre nás, pre Božie deti. Ďakujem. Čo sú možno také praktické veci, na ktoré si prišla a ktoré ti pomáhajú? Myslím, že veľmi dôležité v mojom živote je telefonický kontakt s mojimi blízkymi, s mojimi priateľmi a zdieľanie sa s tým, čo zažívame v osobnom živote, ale hlavne duchovnom. A pre mňa v tomto období je veľmi povzbudzujúce práve zdieľanie sa s mojimi bratmi a sestrami, mojimi priateľmi, práve čo sa týka duchovných vecí, situácií, ktoré sa dejú vo svete v kontexte s Bibliou, alebo proste zdieľanie sa so Slovom Božím, ktoré čítame, alebo nejakou kázňou, ktorú sme počuli a ktorá nás povzbudila. A samozrejme modlitba a študovanie Božieho slova. Ďakujem veľmi pekne za to, že si bola ochotná sa s nami podeliť.
Ja len chcem povedať, že ak by ste chceli sa podeliť so svojím svedectvom, ako prežívate toto obdobie, kľudne môžete ma kontaktovať, napísať. Verím, že aj to je povzbudenie a zároveň taká inšpirácia pre každého jedného z nás, ako môžeme s Božou pomocou žiť aj v tejto situácii. Budeme teraz spievať ešte jednu pieseň, volá sa Oceány. A začiatok hovorí, že pozývaš ma do neznáma. A myslím si, že teraz je také obdobie, ktoré je nám menej známe a nevieme, čo bude o týždeň, o dva a vôbec o rok. Ale môžeme veriť, že Boh je s nami a to je dobrá správa a zároveň nádej. Prechádzať za
Pane, ďakujeme ti za to, že v tvojej prítomnosti môžeme rásť. Drahý Oče, ďakujeme ti za to, že ty túžiš, Pane, po obecenstve s nami, že ty túžiš po tom, aby sme boli v tvojej blízkosti aj v týchto dňoch, v tomto období, Pane. A tak my túžime byť posilňovaní, Pane, tebou, aby sme mohli zvládať, Pane, každodenné situácie, ktorými prechádzame, a okolnosti, Pane, aby ten možno taký tlak, ktorý prichádza, Pane, na nás z rôznych strán, aby sme to vedeli skrze tvojho ducha, Pane, tak zvládať, aby to nebolo na pohoršenie ani našim bratom, ani našim sestrám, ani v domácnosti, Pane, ale aby tvoj pokoj, Pane, prebýval medzi nami, Pane, aby sme pozdvihovaní a posilňovaní tebou, mohli byť svedectvom o tom, že čo my získavame, Pane, v tebe, vo vzťahu s tebou. Drahý Oče, tak ti ďakujeme za to a chválime ťa, pozývame ťa, ty nás pritiahni bližšie k sebe. Pane, túžime ísť po tvoj kríž, skláňať sa aj dnes, Pane, skladať ti všetky naše zlyhania. A Pane, túžime potom, aby tak ty si to odobral, aby tak my sme už nemuseli opakovať tie zlyhania, možno v ktorých padáme, ale tak túžime, Pane, ešte rásť a silnieť, Pane, aby ty si budoval aj naše sebaovládanie, Hospodine, Pane, tak ťa chválime za to, že ty vieš, ako sme počuli aj v tom svedectve, a čo povedal Sergej, Pane, že ty si vedel o tom, že príde tento čas a ty máš konkrétny plán pre svoju cirkev, a tak ťa prosíme, daj nám ho zažívať. Daj nám zažívať, aby sme my boli súčasťou toho plánu, ktorý si ty pripravil, Pane. Aby sme boli súčasťou tých skutkov, ktoré si ty pripravil, aby sme ich konali na chválu a slavu tvojho svätého mena. Amen. Teraz budeme mať kázeň, alebo budeme vidieť kázeň. Poslúži nám slovom Jerry Haman, a prekladať bude Miška Sedmáková. Ďakujem veľmi pekne a tak verím tomu, že budeme môcť načrieť aj z tohto slova, že bude prehovárať ku nám. Odovzdávam slovo. Who are you? Kto si? What are you worth? Koľko stojíš, alebo akú máš hodnotu? What is your identity? Akú máš identitu? People have many different answers to those questions. Na tieto otázky majú ľudia množstvo rôznych odpovedí. Those answers can be put into three different groups. A tieto odpovede môžeme rozdeliť do troch rôznych skupín. The first group says that we're just lucky. Prvá skupina odpovedí nám hovorí, že mali sme proste šťastie. We're creations of chance. Sme nejaké náhodné stvorenia. We're just animals. Sme len zvieratá. We have just evolved further than other animals. Sme len zvieratá, ktoré sa proste vyvinuli viac než ostatné zvieratá. So there's no difference between us and a dog or a cat. Takže vlastne medzi nami a medzi napríklad mačkou alebo psom nie je žiadny rozdiel. And many that have this view are involved in animal rights. A možno mnohí z tých, ktorí majú takýto názor, sú zapojení do obhajovania práv zvierat. The second group says that we're gods. Druhá skupina názorov zase tvrdí, že sme bohovia. This is the opposite of saying we're lucky. A to je vlastne protiklad k tej prvej skupine názorov. We're not animals. Nie sme zvieratá. We're more like gods. Sme skôr niečo ako bohovia. And we're amazing. A sme úžasní. And we should think wonderful thoughts about ourselves.
A preto by sme si o sebe mali myslieť len samé úžasné veci. I mean, many people say that there's a divine spark within all of us. A možno ľudia povedia, že každý z nás má v sebe nejakú božskú iskru. This is the idea that we find in many different religions. A túto myšlienku môžeme nájsť aj v mnohých rôznych náboženstvách. This was part of the Gnostic heresy back in the beginning of the church. Dokonca už v začiatkoch cirkvi práve takáto myšlienka bola súčasťou gnosticizmu. And we can even find it in some of the advertisements that we see today. A dokonca aj v niektorých dnešných reklamách môžeme nájsť takúto myšlienku. You know, some of the advertisements, you know, they say something like, reveal the goddess inside you. Napríklad nejaká reklama vám povie, odhalte bohyňu vo vás, odhalte bohyňu, ktorá sa vo vás ukrýva. Or discover the hero inside you. Alebo objav v sebe hrdinu. The third group says that we are what we can offer to society. Tretia skupina názorov zase tvrdí, že sme to, čo môžeme ponúknuť spoločnosti. What do we have to offer? Čo môžeme ponúknuť? Maybe it's intelligence. Možno, že je to inteligencia. You know, it's some skill, like building a house. Napríklad nejaká zručnosť postaviť dom. Or maybe we're artistic and we can paint and or draw. Možno máme umelecké schopnosti, vieme kresliť alebo malovať. Or maybe it's beauty. Alebo možno môžeme ponúknuť krásu. Or humor. Alebo humor. Or athleticism. Alebo športové schopnosti. Or just hard work. Alebo aspoň svoju prácu. Our worth is based on what we can offer to our world. Naša hodnota sa zakladá na tom, čo môžeme ponúknuť nášmu svetu. And if we have nothing to offer, then we're worthless. A samozrejme, ak nemáme čo ponúknuť, tak potom sme bezcenní. Well, what happens when we believe this way? Lenže čo sa stane, keď uveríme takémuto názoru? We have to say that the disabled are worthless. Musíme potom pripustiť, že ľudia, ktorí sú postihnutí, sú bezcenní. Therefore, a disabled child should be aborted before birth. A preto napríklad dieťa, o ktorom vieme, že bude postihnuté, by malo byť malo by takéto dieťa by sa nemalo narodiť. Or what about older people who have serious health issues? A čo starší alebo starí ľudia, ktorí majú vážne zdravotné problémy? They can't contribute to society. Už ničím nemôžu do spoločnosti prispieť. In fact, they take away resources from society. Dokonca odčerpávajú zdroje, ktoré má spoločnosť k dispozícii. And so therefore we should assist them to commit suicide. A preto by sme im mali asistovať a pomôcť, aby spáchali samovraždu. But thankfully there's another way of answering these three questions. Ale našťastie je ešte iný spôsob, ako môžeme odpovedať na tieto tri otázky. It's a better way. A je to lepší spôsob. It's God's way. Je to Boží spôsob. And we find it in Genesis chapter 1. A môžeme ho nájsť v prvej knihe Mojžišovej v prvej kapitole. Let's read verse 26. Prečítame z prvej knihy Mojžišovej, prvá kapitola, 26. verš. Boh povedal, utvorme človeka na svoj obraz, na svoju podobu. Nech ľudia vládnu nad morskými rybami, nebeským vtáctvom, dobytkom, nad celou zemou a nad všetkými plazmi, čo sa hýbu po zemi. We are made in the image of God. Sme stvorení na Boží obraz. This is the truth that's missing from the other answers to the question, who are we? A toto je pravda, ktorá doteraz chýbala v tých pohľadoch na to, kto sme, o ktorých sme hovorili. We could also use the word model. Mohli by sme použiť aj slovo model. We are models of God. Sme modelmi, ktoré sú navrhnuté alebo zhotovené podľa Boha. Now this is not saying that we are little gods.
Tam samozrejme nechcem tým povedať, že my sme mali bohovia. But what God is saying is he patterned us after himself. Ale to, čo chceme tým povedať, alebo čo tým Boh chce povedať, je, že on nás vytvoril podľa seba. On bol tou predlohou. It's kind of like when I was a child. Pripomína mi to, keď som bol dieťa. I used to buy these little kits of models of different objects. Tak som si rád kupoval také rôzne súpravy, z ktorých sa dali vytvoriť modely. Some of them were of airplanes. Napríklad modely lietadiel. Others I would build ships. Alebo lodí. Or some car. Alebo som si poskladal auto. They weren't the real thing. Samozrejme neboli to tie skutočné veci. They looked like a very small version of the real thing. Ale vyzerali ako taká zmenšená verzia tých skutočných vecí. And we're kind of like those models based on God. A my sme tiež ako keby také modely, ktoré sú vytvorené podľa predlohy Boha. This means that in order for us to understand ourselves, we must begin with God. A to znamená, že ak chceme skutočne porozumieť sami sebe, musíme začať od Boha. What do we notice about these models? Čo si môžeme všimnúť o takýchto modeloch? A model doesn't exist all by itself. Takýto model sám o sebe neexistuje alebo nemá nejaký zmysel, taký zmysel. A model is defined by the real object. Pretože ten model je v skutočnosti definovaný tým skutočným predmetom. If I build a model of, let's say, an Airbus A380. Tak napríklad, keby som si vytvoril model lietadla Airbus A380. How do I know what it is? Ako viem, ako môžem vedieť, čo to je? Because I've seen the real thing. Preto, lebo som už videl ten skutočný predmet. To really understand ourselves, we must understand something of God. A preto, aby sme aj my skutočne mohli pochopiť sami seba, musíme najprv pochopiť niečo o Bohu. And so our identity is dependent on God and how he made us. A preto naša identita závisí na Bohu a na tom, ako nás stvoril. Any search for who we are will fail if it does not begin with God. Akékoľvek hľadanie a skúmanie toho, kým sme, zlyhá, ak nezačneme u Boha. If we ignore God, then we define ourselves by what is around us or what is in us. Ak ignorujeme Boha, tak potom definujeme sami seba tým, čo je buď v nás, alebo čo je okolo nás. If we're looking inside of us, then my identity is generally how I feel. Ak sa pozrieme do seba, tak potom z toho vyplýva, že moja hodnota alebo moja identita je v tom, čo cítim. If I look around me, then my identity is defined by many other things, like my relationships with people. Ak sa pozriem okolo seba, tak potom moja identita je založená na tom, čo je okolo mňa, napríklad na vzťahoch s inými ľuďmi. Or my possessions. Alebo na mojom bohatstve, vlastníctve. Or my hobbies. Alebo na mojich koníčkoch. Or many other things that I enjoy. Na mnohých nejakých iných veciach, ktoré mám rád. When we do this, we ignore the God who made us. Ak toto robíme, tak ignorujeme to, že nás Boh stvoril. And these methods of finding my identity always start with me. Tieto metódy hľadania vlastnej identity sa vždy začínajú u mňa. There are ways to find my identity my way. To sú spôsoby, ako nájsť svoju identitu podľa seba. And that is pride. A to je pýcha. Even many Christian books fall into this trap. Dokonca aj mnohé kresťanské knihy sa chytia do tejto pasce. They say something like, God loves us, so we should feel good about ourselves. Povedia niečo ako, alebo tvrdia niečo ako, že Boh nás miluje a preto by sme mali mať sami zo seba dobrý pocit.
Now there is some truth to that. Áno, je v tom určitá pravda. But often the context is all about me. Ale často ten kontext je celý iba o mne. Rather than centered on God. A nie je nasmerovaný a sústredený na Boha. What does it mean to be made in the image of God? Čo to znamená byť stvorený na Boží obraz? In what way are we like God? V akými spôsobmi sme ako Boh? Now, the verse we read in Genesis chapter 1 tied our image to ruling over creation. Ten verš, ktorý sme čítali z prvej knihy Mojžišovej, spája to, ako sme stvorení, s tým, že máme vládnuť nad stvorenými vecami. God is the supreme ruler. Boh je najvyšším vládcom. But we were made to rule over the earth. Ale my sme boli stvorení preto, aby sme vládli nad zemou. Now, God, we see more of this in the next two verses. Viacej o tom si môžeme pozrieť v ďalších dvoch veršoch. Let's read verse 27 and 28. Takže prečítame ešte 27. a 28. verš. Boh stvoril človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril. Stvorili ich ako muža a ženu. Boh ich požehnal a povedal im, ploďte sa a množte sa, naplňte zem a podmaňte si ju. Panujte nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom a nad všetkou zverou, čo sa pohybuje na zemi. You notice what it says there? We are made to fill the earth and rule over it. Všimli ste si, čo sa tam hovorí? Sme stvorení preto, aby sme naplnili zem a aby sme nad ňou panovali. God put us in charge of creation. Boh nám zveril svoje stvorenie. Now, we're not the owners. Nie sme samozrejme jeho vlastníkmi. But we are stewards of God's creation. Ale sme správcami Božieho stvorenia. We should rule creation knowing we live under the rule of God. A mali by sme spravovať a vládnuť nad stvorenými vecami tak, s vedomím, že Boh vládne nad nami. We should also notice that being in the image of God refers to a community. Takisto by sme si mohli všimnúť, že to, že sme stvorení na Boží obraz, nám hovorí niečo o spoločenstve. People are both male and female. Ľudia sú muži a ženy. We're created to multiply. A sme stvorení aj na to, aby sme sa rozmnožovali. We're created to create a community. A sme stvorení tak, aby sme vytvárali určitú komunitu alebo spoločenstvo. It's a community that reflects God and his community. Je to spoločenstvo, ktoré je odrazom Božieho spoločenstva. He has the community of the Father, Son, and the Holy Spirit. Pretože Boh má spoločenstvo, prežíva spoločenstvo Otca, Syna a Ducha Svätého. I am made to live in love and obedience to God. A bol som vytvorený a stvorený na to, aby som žil v láske a poslušnosti voči Bohu. I am also made to live in a loving community with others. A takisto som bol stvorený, aby som žil v takom milujúcom vzťahu, v spoločenstve s inými ľuďmi. And I'm also made to responsibly rule over creation. A som stvorený aj preto, aby som zodpovedne vládol nad celým svetom. Well, how does this look in my life? A ako toto všetko môže vyzerať v mojom živote? Well, you know, first of all, I should expect that I am affected by my relationships with other people. V prvom rade si musím uvedomiť a očakávať to, že budem ovplyvnený mojimi vzťahmi s inými ľuďmi. I should also expect to be affected by my role, my work in this world. A takisto musím očakávať, že budem ovplyvnený tým, akú rolu mám v tomto svete alebo akú prácu vykonávam. This is why loneliness and isolation affect me.
Preto ma napríklad ovplyvňuje izolácia alebo osamelosť. And we've experienced a lot of that in this last year, haven't we? A počas posledného roka sme naozaj zažili mnoho izolácie a osamelosti však. I would say probably the most introverted of us are looking forward to being able to be part of that community. A myslím, že môžem povedať, že aj tí najväčší introverti spomedzi nás sa už tešia, kedy budú môcť byť súčasťou nejakého väčšieho spoločenstva. And this is why when people reject us, it hurts. A preto, keď nás ľudia odmietnú, tak nás to bolí. God made us to live in a loving community with other people. Boh nás totiž stvoril tak, aby sme žili v láskyplnom spoločenstve s inými ľuďmi. He also made me to work and be productive. Takisto Pán Boh ma stvoril, aby som vykonával nejakú prácu, aby som niečo vytváral, robil. It always feels good when you work hard and you accomplish a project. Je to vždy taký skvelý pocit, keď môžete ťažko pracovať, tvrdo pracovať a niečo sa vám podarí ukončiť, nejakú prácu. That's because of the way God made us. Presne preto, lebo Pán Boh nás takto stvoril. But what if I'm unable to work? Ale čo ak nie som schopný pracovať? What if I lose my job? Čo ak prídem o prácu? Or what if I'm physically unable to work anymore? Alebo čo ak fyzicky, telesne nie som schopný vykonávať prácu? Again, those things hurt. Znova takéto veci nás zraňujú. Those things affect us. A ovplyvňujú nás. And our response to those kinds of things reflect who we think we are. A naša reakcia na takéto veci odráža to, čo si myslíme o sebe. So how should we sum up our identity? Takže ako by sme mohli zhrnúť svoju identitu? I would like to say that we can sum up our identity with one phrase. Myslím, že by sme mohli zhrnúť našu identitu do jednej takej frázy slovného spojenia. Humble dignity. A to je pokorná dôstojnosť. We have the dignity of being created in the image of God. Máme tú dôstojnosť toho, že sme boli stvorení na Boží obraz. But we're not God. Ale nie sme Boh. We're humble stewards of what God has created. Sme pokornými správcami toho, čo Boh stvoril. This means that our status is derived from God. A to znamená, že náš status, naše postavenie je odvodené od Boha. Our identity comes from God's decision to make us in his image. Naše toto postavenie, naša identita pochádza z toho, že Boh sa rozhodol ustanoviť, stvoriť nás na svoj obraz. Our image doesn't come from our abilities. Tento náš obraz nepochádza z našich schopností. It doesn't come from our work. Nepochádza z našej práce. It doesn't come from our circumstances. Nepochádza z našich okolností. It doesn't come from how I feel. Nepochádza z toho, ako sa cítim. When it comes to our identity, we must always remember we are made in the image of the glorious Creator. Keď chceme uvažovať na svoju identitu, vždy by sme mali mať na pamäti, že sme boli stvorení na obraz slávneho Boha. And no other creature on this world, in this world, has that honor. A žiadne iné stvorenie na tomto svete nemá takú česť. This is an incredible position and honor that God has given to us. Toto je také výnimočné postavenie a výnimočné naše také vlastníctvo, ktoré nám Boh dal. This can be applied to many different parts of life. Túto pravdu môžeme aplikovať na mnoho rôznych oblastí nášho života. What if you took a picture of me? Predstavte si napríklad, že by ste ma odfotili. And you printed it out. Vytlačíte túto fotku. I mean, we've all done that, right? Už sme to asi všetci robili niekedy, nie? I,
I take pictures of my wife and my kids, I print them out and I stick them where I can see them every day. Že napríklad odfotím svoju manželku, svoje deti, dám si tie fotky vyvolať a vystavím si ich niekde, kde ich môžem každý deň vidieť. But if you took a picture of me and printed it out and then tore it up, how do you think I would feel? Ale predstavte si, že ma odfotíte, vytlačíte alebo vyvoláte túto fotku a potom ju predo mnou roztrháte. Ako by som sa asi cítil? I would kind of get worried. Asi by som sa možno aj zlakol. What have I done to make them angry? Čo som vám spravil, že ste na mňa taký nahnevaní? And I would be kind of offended. Ale bol by som aj taký urazený. That's kind of the way God looks at us and us at us being made in his image. A podobne sa Boh pozerá na nás, ktorí sme boli stvorení na jeho obraz. In Genesis chapter 9 verse 6, God talks about how he thinks about us. V Genesis 9. kapitole 6. verši môžeme prečítať o tom, aký má Boh na toto pohľad. Ak niekto preleje krv človeka, nech jeho krv preleje človek, lebo Boh utvoril človeka na Boží obraz. Why is it so terrible to murder another person? Prečo je to také hrozné, keď niekto zavraždí, zabije ďalšieho človeka? According to God, it's because that person is made in the image of God. Podľa Boha je to preto hrozné, lebo ten človek bol stvorený na Boží obraz. And God is offended when we do something to his image. A Boh je urazený, keď robíme niečo jeho obrazu. That's why it's okay to kill animals for our food. Preto nie je problém, ak zabijeme zviera, aby sme sa najedli. They're not made in the image of God. Zvieratá nie sú stvorené na Boží obraz. But it's wrong to kill another human being. Ale je zlé zabiť inú ľudskú bytosť. There is a value to people because we're made in the image of God. Ľudia majú hodnotu, pretože sú stvorení na Boží obraz. This is amazing. Je to úžasné. And David wrote in the Psalms, he wrote a psalm about this amazing fact. A David o tejto úžasnej skutočnosti napísal aj žalm. Let's take a moment to read through Psalm 8 and see what David said. Prečítajme si teraz 8. žalm a vypočujme si, čo David hovorí. Zbormajstrovi na nápev pri lisoch. Dávidov žalm. Hospodín Pán náš, aké vznešené je tvoje meno na celej zemi. Velebnosť svoju vyvýšil si nad nebesia. Z úst detí a dojčiat si pripravil chválu proti svojim odporcom, aby si umlčal nepriateľa i pomstiteľa. Keď hľadím na nebesia dielo tvojich prstov, na mesiac a hviezdy, ktoré si upevnil, pýtam sa. Čo je človek, že na ňo pamätáš, a syn človeka, že sa ho ujímaš? Urobil si ho len o niečo menším než nebeské bytosti. Korunoval si ho slávou a dôstojnosťou. Ustanovil si ho za vládcu nad dielom svojich rúk, všetko si mu položil pod nohy. Všetky ovce, kozy a dobytok, aj divú zver, nebeské vtáctvo, morské ryby, všetko to, čo pláva morskými cestami. Hospodin Pán náš, aké vznešené je tvoje meno na celej zemi. Here David is thinking about Genesis chapter 1. David tuto myslí na prvú Mojžišovú prvú kapitolu. He is thinking about being made in the image of God. Uvažuje o tom, že je stvorený na Boží obraz. But this is not dry theology. Ale nie je to len nejaká suchá teológia. He's praising God for giving us such an exalted position. Ale on oslavuje Boha za to, že nám dal takéto vznešené miesto vo svojom stvorení. Do you see what he is saying in this psalm? Chápete čo, alebo vidíte, čo hovorí v tomto žalme? We have been made rulers. Boh nás stvoril ako vládcov. We have been crowned with glory and honor. Korunoval nás cťou a slávou.
And David can't believe that those truths. A Dávid tomu takmer nemôže uveriť. He kind of wonders to himself, why would God do such a thing? Pýta sa sám seba, prečo by Boh niečo takéto robil? Why would God give us such an incredible status? Prečo by nám Boh dával takýto výnimočný status? And yet, this doesn't revolve around me. Ale pritom celý toto uvažovanie sa netočí okolo neho. It doesn't tell us how great we are. Nehovorí nám to nič o tom, aký sme úžasní my sami. It tells us how great our God is. Ale naopak hovorí nám to o tom, aký úžasný je Boh. It tells me how generous and caring God is. Hovorí mi to o tom, aký je Pán Boh starostlivý a štedrý. This is not a reason for pride. A to nie je dôvod pre pýchu. This is a reason for praise. Je to dôvod na chválu. We truly have been crowned with glory and honor. Skutočne Boh nás korunoval slávou a cťou. But only because God chose to create us that way. Ale len preto, lebo Pán Boh sa rozhodol nás takto stvoriť. And what do we need to qualify for this honor? A čo musíme urobiť, aby sme dostali takúto česť? What do we need to do to have this humble dignity? Čo potrebujeme spraviť, aby sme mohli aj my mať takúto pokornú dôstojnosť? We simply need to be human. Proste potrebujeme byť iba človekom. This humble dignity is part of every person in this world. Pretože táto pokorná dôstojnosť je súčasťou každého človeka na tejto zemi. Now, we need to think carefully about this truth. Ale musíme sa na túto pravdu pozrieť múdro. You probably knew about this truth already. Pravdepodobne ste o tejto skutočnosti už vedeli aj predtým. But rarely do we really think carefully and apply it to everyday life. Ale často na to myslíme naozaj tak dôkladne, a že by sme to aplikovali do bežného života. And this truth is true about me, no matter what the circumstances. Ale je zaujímavé, že táto pravda o mne platí bez ohľadu na to, aké sú moje okolnosti. It doesn't matter, it's still true no matter what's happened to me today. Stále to platí bez ohľadu na to, čo sa mi stalo dnes. It's true no matter what has happened to me this week. Stále platí táto pravda bez ohľadu na to, čo sa mi stalo napríklad minulý týždeň. Or last month. Alebo minulý mesiac. Or last year. Alebo minulý rok. Or any time in my life. Alebo kedykoľvek v mojom živote. I should always remember that I'm made in the image of God. Nikdy by som nemal zabúdať, že som stvorený na Boží obraz. And this also changes the way I look at other people. A týmto sa mení aj spôsob, ako sa pozerám na iných ľudí. Everybody is created in the image of God. Každý je stvorený na Boží obraz. It doesn't matter what their nationality. Nezáleží na tom, akú má národnosť. It doesn't matter what the color of their skin is. Nezáleží na tom, akej farby má pleť. Or what their abilities are. Alebo aké má schopnosti. Or how wealthy they are. Alebo aký je bohatý. Or their position in life. Alebo aké postavenie majú v živote. It doesn't matter what they say about me. Nezáleží ani na tom, čo o mne hovoria. Or what they do to me. Alebo čo mi urobia. We must always remember that every person is made in the image of God. Stále musíme si pamätať, že každý človek je stvorený na Boží obraz. Every person has this humble dignity. Každý jeden človek má túto pokornú dôstojnosť. And we should praise God that he has given us this humble dignity. A takisto by sme mali Boha chváliť za to, že nám túto pokornú dôstojnosť dal. That is our identity. A to je naša identita. But it's only part of our identity.
Ale je to len časť našej identity. Unfortunately, when we go to Genesis chapter 3, we find another part of our identity. Na nešťastie, keď sa pozrieme do prvej Mojžišovej 3. kapitoly, tak nájdeme aj ďalšiu súčasť našej identity. And that part is that we are all sinners. A to je tá časť, že všetci sme hriešni. We are all sinners because of the sin of Adam and Eve. Kvôli hriechu Adama a Evy sme všetci hriešnici. And next time I speak, I'm going to say more about that. A na budúce v mojej ďalšej kázni by som chcel o tom hovoriť viac. But that truth does not change the fact that we have been given a humble dignity by God. Ale ani táto pravda o tom, že sme hriešni, nemení nič na skutočnosti, že Pán Boh nám dal pokornú dôstojnosť tým, že nás stvoril. Yes, our image has been damaged by sin. Áno, náš obraz bol poškodený hriechom. It has become dirty. Ten obraz je špinavý. But the image is still there. Ale je stále tam. And God is working to repair that image. A Boh pracuje na tom, aby ten obraz očistil a opravil. He is working to clean that image. Chce ten obraz očistiť. And he's doing that through the gospel. A robí to cez evanjelium. That is why Jesus Christ came to this world to die. Preto prišiel Pán Ježiš na túto zem, aby zomrel. He came and then he died, but he also rose again. Prišiel, zomrel za nás, ale takisto vstal z mŕtvych. So that our identity could be repaired. Aby tá naša identita mohla znova byť, existovať. And I'm going to say a lot more about that the next time I speak. A na budúce, keď budem kázať, tak chcem o tom povedať viac. But for now, let us remember we're made in the image of God. Ale zatiaľ postačí, keď si budeme pamätať, že sme stvorení na Boží obraz. We have been given great dignity by God. Bohom sme od Boha sme dostali veľkú dôstojnosť. It should cause us to praise our Heavenly Father. A malo by to spôsobiť, že budeme chváliť nášho nebeského Otca. It should cause us to worship Him. Malo by to spôsobiť, že ho budeme uctievať. And it should cause us to do that every single day. A malo by to v nás vyvolať to, že to budeme robiť každý jeden deň. Let's spend some time this week thinking about this dignity that God has given to us. Venujte aj tento týždeň chvíľku času tomu, aby ste uvažovali nad dôstojnosťou, ktorú nám Pán Boh dal. And let's praise and worship Him each and every day. A každý deň ho chválme a uctievajme. Amen. Tak ďakujeme za službu. A veríme tomu, že Pán Boh nám bude zjavovať aj viacej. A ďakujeme Jerrymu za to slovo ohľadom Božej identity, že sme si to mohli viacej priblížiť a spoznať. A verím tomu, že budeme viacej sa hĺbať ešte v tejto téme. Takže odovzdám slovo Sergiovi. Budeme ešte spievať poslednú pieseň, ktorá hovorí o tom, že veríme ti, si Bohom zázrakov. To, ako sme stvorení na Boží obraz, je naozaj zázrak, ale zároveň môžeme vidieť jeho zázraky v našom každodennom živote a to je naše vyznanie. Čo slepí teba zrá, búra múri predo mnou, búra múri predo mnou. Boh, čo luchým dáva sluch, tíši vo mne každý strach.
veríme ti. Ty si Bohom zázrakov. Veríme ti. Veríme ti. Ty si Bohom zázrakov. Boh, čo koná nemožné, robí z nás nové stvorenie, robí z nás nové stvorenie. Boh, čo vládne nad smrťou, prúdi v nás novým životom, prúdi svojím. Veríme ti, veríme ti, ty si Bohom zázrakov. Veríme ti, veríme ti. Žehnáme, priatelia, aby ste zažívali takéhoto Boha naozaj každý deň v každom vašom boji a kľudne potom sa môžete naozaj podeliť o vaše svedectvá alebo príbehy, alebo tak ako aj Zuzka spomínala vo svojom svedectve, že žila cez to slovo, ktoré povedal Boh cez Sergeja, tak kľudne, ak aj vy budete mať pocit, že ste niečo takéto zažili, tak určite na povzbudenie každému z nás môžete zdieľať váš príbeh a žehnáme vám Boží pokoj do tohto dňa. Ahojte. Sergej a Lidská, ďakujeme veľmi pekne za vedenie chvál, ďakujeme za slova aj piesne, ktoré ste vybrali. Verím tomu, že boli povzbudením pre každého jedného z nás. A takisto ďakujem aj Jerrymu, aj Miške za ich službu, slovom a preklad. A teraz budeme mať ešte niekoľko oznamov a chcel by som pripomenúť, že po týchto bohoslúžbách alebo po skončení budeme mať opäť stretnutie, také modlitebné stretnutie
kde všetci spolu sa budeme môcť počuť. Bude to cez Messenger. Nasledujte link, ktorý tam bude zdieľaný. A dnes v obývačke s Bohom online nebude. A bude sa meniť trošička ako frekvencia toho vysielania. Bude to jeden alebo dvakrát za mesiac, tak potom vždycky dávajte pozor, kedy to bude vyhlasované, alebo možno to zachytíte na Facebooku, že niečo takéto sa opäť blíži, ale budeme to vždy aj oznamovať. Takže takáto zmena. A potom máme stredu modlitby večer o 18. hodine, najbližšie to bude 24.3. A takže všetci ste srdečne pozvaní. Je to taký modlitebný spoločný zápas za jednotlivých ľudí, za modlitebné predmety a ľudí, ktorí zápasia s rôznymi okolnostiami. A tak ich predkladáme nášmu pánovi. Tak aj na tom stretnutí, kde sa dvaja alebo traja stretnú, tak Boh je prítomný a tak verím tomu, že môžeme mať také požehnané chvíle. A biblické štúdium v piatok o 20. Študujeme list Jakuba, teraz bude sa pokračovať ďalej následne v texte, takže aj na to ste pozvaní. Verím tomu, že aj to je spôsob, akým môžeme sa nejak takto viacej budovať aj počas týždňa. Že nie je náš duchovný život iba o nedeli a o nedelnom vysielaní, ale že môžeme do toho aj vstupovať, zdieľať sa, rozprávať sa o tom, čo k nám hovorí konkrétny text. Takže všetkých srdečne pozývam. A opäť online bohoslúžby 28.3. Takže srdečne ste pozvaní o 9.30 takto cez Facebook. A diskusia na tému depresie, čo je taká teraz rozšírená téma tým, že v podstate sa tá pandémia pokračuje, aj lockdowny a tak ďalej. Ľudia ťažšie znášajú jednotlivé veci a tak bude táto téma so Zolim Maťušom aj s Olim Kakašom. Aj bude taká diskusia, kde sa, verím tomu, bude dať aj zapojiť a cez Slido položiť nejaké otázky. Takže môžete rozmýšľať nad touto témou aj veci, možno, ktoré by vás zaujímali, čo by ste sa prípadne chceli opýtať, keď to bude, aby sme mohli aj takýmto spôsobom sa dozvedieť nejaké odpovede na otázky. Takže toľko a ešte takisto, aby sme pamätali na to, že je tu možnosť podporiť aj finančne túto službu, službu zboru radostnej správy. A tu je číslo účtu, ktorý môžete nájsť aj na stránke radostnaspráva.baptist.sk. Takže ďakujeme všetkým veľmi pekne, majte požehnaný čas a s tými, ktorí sa pripoja, vidíme sa o chvíľku na modlitbách.